Ahojte priatelia, dnes by som vás rada privítala v malebnej liptovskej obci Malatíny a predstavila vám tento krásny podzemok pre výstavbu rodinného domu o veľkosti 699 m2 a podielom na prístupovej ceste 101 m2. Niekedy je ťažko si predstaviť rodinný dom na prázdnom podzemku a preto som si pre vás pripravila vizualizáciu rodinného domu typu bungalov a takto by to mohlo vyzerať. Ak vás táto moja ponuka zaujala, rada vás privítam na osobnej obhliadke priamo v obci Malatíny. Volám sa Milota Balková a už teraz sa teším na vás.